večer, zdravíme Prostějov. Ďakujeme za pozvanie do vášho krásneho mesta. Verím, že si to spolu užijeme. A tento rok sa vidíme dvakrát. Dnes večer tu. A potom v listopadu sa vidíme v Kultúrnom dome. Tak sa na vás moc tešíme. To bude akustické dome, bude to niečo iné. Ale dnes večer poďme na to, Prostějov. Poďme do toho s nami.